Čo chce prijať karpatská sociálna demokracia? Že chce prijať zákon, ktorý vybere po centíku, po evrikoch od všetkých, od najchudobnejšej osoby na Slovensku a pošle miliardu banka. Ak by tento zákon robili banky a kartové spoločnosti, nevyzeral by ináč. Naozaj ste priniesli, počúvajte ma dobre, že či toto chcete poslať bankám miliardu. Z tej miliardy pôjde 200 miliónov do Ameriky, do tej Ameriky, pán Lupta, ktorú tak milujete, chovateľom karty Mastercard a Visa, to sú dve spoločnosti, ktoré si zoberú 200 miliónov z tejto biedy a 800 si rozdelia banky. Vždycky sa bankám darilo veľmi dobre za vlády Smeru. Zákon o transakčnej dani hovorí, že predmetom dane je aj použitie platobnej karty. V paragrafe 4 hovorí, že predmetom dane. A v paragrafe 5 hovorí, že sadzba, a v paragrafe 6, zle už vidím, nemám okuliare, že sadzba tej dane pri použití tej platobnej karty je 2 € ročne. V tom návrhu zákona, tento zákon je vlastne prvý zákon, do ktorého sa dostala reklama na platobnú kartu. Platba iným spôsobom ako platobným kartou je zaťažená 0,4% z objemu transakcie. No nekúp to. Keď vám ponúkajú, že vybav si kartu, zaplať za ňu 2 € ročne, koniec, neplatíš už nič, alebo nekúp si kartu, nevybav si firemnú platobnú kartu a zaplať 0,4 z realizovaného objemu transakcie na výstupe.